Takto pracovne z auta. Prečo idú dnes progresívci protestovať? Neviem, či ste postrehli škandál, ktorý teraz otriasá Bruselom. Škandál o tom, ako sa prevalilo, že Európska komisia platila 15 miliónov eur mimovládkam za to, aby chceli a pretláčali Green Deal, aby lobovali o poslancov. Zoberte si tú chorú zvrátenú logiku. Oni normálne platili vlastným ľuďom, vlastným mimovládkarom milióny eur na to, aby vôbec chceli tú zvrátenú agendu Green Deal, aby chceli zákaz spaľovacích motorov, aby chceli obmedzovanie mäsa. Je to tak chorá a šialená agenda, že ju za normálnych okolností nechce proste nikto, jedine ak mu za to niekto zaplatí. A práve teraz sa to prevaluje, práve teraz sa dostávajú tieto informácie von, že proste banda skorumpovaných šialencov, ktorí chceli presadzovať zákaz normálnych spaľovacích motorov, ktorí chceli presadzovať rôzne emisné nezmyselné kvóty a sankcie na ruské a iné energie, len preto, aby sa udržali pri moci alebo pri vplyve, to všetko sa teraz dostáva na povrch a z toho sú progresívci v skutočnosti nervózni. Preto behajú ako splašené kurence s psychiatrami a psychológmi po námestiach a idú protestovať proti nejakým vymysleným hrozbám. Sú nervózni z toho, že stratili baštu, že stratili Washington, Spojené štáty americké, ktoré sa rozhodli taktiež skoncovať s touto progresívnou agendou, skoncovať s tou nezmyselnou, dúhovou, imigračnou, zelenou agendou a vrátiť sa k normálnym hodnotám, lebo vedia, že s tou progresívnou agendou by sa dostali akurát tak do žumpy a nie na nejakú úroveň svetovej dominancie. Takže o tom toto, priatelia, je a takto treba tie protesty vnímať. Jednoducho progresívci sú nervózni. Vedia, že strácajú po celom svete, vedia, že ich ideológia končí a preto sa snažia vyburcovať emócie totálne do nejakého nepríčetna. Nedajte sa strhnúť, zostaňte kľudní, zostaňte verní zdravému rozumu, pretože tú spoločnosť naozaj treba vrátiť naspäť k normálu.